Dlho som čakala na tvoje riadky. Ďakujem. Pozriem na kartu, Bože môj, veď ty si zasa za múrmi kláštora. Ešte tak ďaleko, prečo? Čo si dostal, Peťku? Veď ty si môj, najmúdrejší z mojich detí. Plačem aj ja. Ty si môj, Šavol, neplač. Ja budem aj za teba. Čaká ťa ešte všeličo, aj dobré, aj zlé. Si mladý a silný. Ja už mám spočítané dni, mesiace. To vie len on, môj pán. Musela ťa duša veľmi bolieť, keď si mi písal, Hlavče. Tak som sa modlila aj ja. Pane Bože, pomôž mi. Už dosť, nevládzem. Mala som pred očami svoje 4 hladné deti. Bola vojna, otca nebolo. Bola som tá posledná. Nikto sa ma na nič nepýtal. Či som hladná, čo ma bolí. Prežijeme? Áno, ale ako? Koľkokrát som zišla z cesty a hľadala chodníček. Boh ma našiel a pomohol. Môj ubolený chlapček, ty vieš, že ťa ľúbim ako stará, jednoduchá mama. Veď Boh odpúšťa každému, kto na jeho dvere zaklope. Tvoja knižočka je prekrásna, keď Boha volám po mene. Možno ťa nepočul. Zavolaj hlasnejšie. Pozdravuje a boskáva tvoje ubolené ruky a dušu mama Kolníková. Po dočítaní listu som si uvedomil, čo je to mystika. Že to nie sú oči prevrátené do neba, ale schopnosť týkať životu. Ona to vedela, pamätám si, keď mi vysvetľovala, ako ju milý učil za piešťami bicyklovať. Keď padla, roztrhla si štrimfle za 5 korún a rozbila kolena. Odišiel k nej, pofúkal jej voľačku a vysvetlil: Katina, neplač. Kto sa chce naučiť bicyklovať, musí aj padnúť. Ježiš prišiel na svet, aby sme mali s kým padať a s kým stávať. Aby sme na to neboli sami. Je dopravnou značkou nášho Boha, ktorú nám dáva, aby bolo čo najmenej rozbitých kolien a ľudských životov. Keby som sa chcel stať kňazom, iba ja určite ním nie som. Je mnoho dôvodov, prečo nie. Bohu stačil jeden, jediný, prečo áno. Zachrániť ma. A ja mu za to ďakujem. Aj muži plačú, stoja nahý v daždi, aby im kvapky slzy zakryli. Keď muži plačú, nesmie ich nik vidieť. V daždi sa cítia nevinní. Aj muži plačú inak ako ženy. Boja sa slzy na líci, kvôli nej stoja nahý v daždi. Aj muži majú svoje dni. Keď muži plačú, aj dážď počúva. Zahľaď sa do slov vetra. Tá búrka kvôli tebe vznikla. Nech poteší ťa ako modlitba. Aj muži plačú. Inak ako ženy. Boja sa slzy na líce. Kvôli nej stoja nahý v daždi a cítia sa tak bezpečný. Thank you.